Hotel Detva sa nachádza v meste Detva, ktorá je centrom rázovitej oblasti Podpoľanie. Región je svojím prírodným charakterom vhodný pre letnú i zimnú turistiku. V blízkom okolí Detvy máte možnosť pekných výletov po značených turistických trasách a cyklotrasách. Čakajú na vás krásy podpolianskej prírody ako Bátovský balvan, Jánošiková skala či horolezcami obľúbená Kalamárka. V zime je možnosť lyžovania v okolitých lyžiarskych strediskách. Hotel Detva dokáže poskytnúť ubytovanie v 68 dvojposteľových izbách, vybavených WC, sprchou, telefónom, chladničkou, rádiom a satelitnou televíziou. Okrem toho sú hosťom k dispozícii 2 luxusnejšie zariadené apartmány. V reštaurácii je každý deň pre našich hostí pripravený výber viac ako 30 jedál. Súčasťou hotela je aj gazdovský dom, zariadený podľa tradičných detvianskych zvyklostí, ktorý ponúka hlavne jedlá domácej kuchyne. Hotel Detva disponuje aj vlastnou cukrárskou výrobou. Je tiež k dispozícii denný bar a nočná vináreň. Navštívte Podpoľanie a my vás radi privítame v našom hoteli.